Botanici z mnohých štátov sa pravidelne každý tretí rok stretajú na spoločnej exkurzii. Teraz už 12. raz sa zišli v Československu a zastihli sme ich pod Kráľovou hoľou. No nepobudli tu dlho. Zaraz, ako to už vedci vedia, sa priam hnali ďalej za kvetenou muránskeho krasu. Každý kvietok, aký my, obyčajní smrteľníci, bez povšimnutia obchádzame, im bol niečím zaujímavý. Tu na Muráni rastie zaujímavý endemit, druh, aký sa inde na svete nevyskytuje. Kríček likovca slovenského. Škoda, že práve nekvitol. No aj tak sa stal korisťou týchto náruživých zberateľov zvláštnosti prírody.